Počkaj. OK, takže čaute ľudia. Dneska hráme Rival s kamarátom a ideme hrať. A dúfam, že dneska to bude fakt bombové, lebo bude to dneska bombové, keď dáš like, odber alebo zvonček. Prosím ťa, daj Battleground. Kamo, ja neviem hrať Dogs. Alex, pozri, čo ja mám za pušku novú. Ja mám novú pušku. Pozri, ja mám novú pušku. Vidíš, ja mám novú pušku. Lepšiu, ak ty. Hej, ja mám ísť do nich a ty tu budeš stať, hej? Ďakujem pekne, no teda. Tu je. Nepýtaj sa mu, jak som zomrel. Mám dobrý skin. Som si včera robil. Sral som tú snajpu. Idem pomôcť. Ježiš. RIP. Teraz ja musím ako tu zahrať. Kamo, si proti levelu 28, keď prehráš si L-ko najväčšie. Ale veď on môže spamiť. Kamo, to nie, že je tak ľahké, on môže spamiť. Kamo, je to úplne ľahúčke. Ľudia, on je z Polska, hej, keďže tak kedy budem mať také trošku... Viete, aké trošku, no. Nie, on je. Ja som fakt slepý. Však počkaj! Ja ti ho nájdem. Daj pozor, tam je, pri kontajneroch. Ja vidím ho. Je 150 hlava. Pozri, čo mám, ja mám novú katanu. Hua. Hej, hej. Ty kokos. Dobre sa s ňou hrá ináč. Kamo. On tu išiel? Išiel som do neho, ale neviem, kde je, tu je. Mám ho, počkaj, idem za ním. Máš ho? Hej, zabil som ho. Jej, to bolo easy. Kamo, tá katana... S tou katanou sa fakt ľahko hrá. No a so snajpom, keď si vyhráš na mobile. Počúvaj, ale keď si blízko a použiješ katanu, tak keď dáš hlavu, aj 150 mu ubere. Kámo, čisto som zabil katana typkou. Kámo, ja som katan zabil typka. To bolo dobre. Ja idem tu na túto budovu. Že zídem na ňo. Hej ľudia, takže počkajte, skúsim s katanou ho. Kamo, ne, zomrel som. Nevadí. Kamo, ale sere ma to celkom, ale to nevadí. Muselo sa to stať. Hejže. Mne sa tiež zdá, lebo to je tam také trošku kompatibilné aj s hrou, lebo keď máš slabý internet... Alex, koľko máš teraz FPS? Ja napríklad 68. Ja mám 60. Počkaj, Alex, ja ho chcem zabiť. Aha, on je Elko, on sa ma bojí, Ne? Pomoc, som mu mal toto dať. Som mal s pištoľom na ňo ísť. Kámo, koľko ty máš zbraní? Yes, vyhrali sme. Poď, ideme ešte raz. Hejže. Včera som hral rankedy.
Neviem, lebo... Alebo tam môžeme ísť rankedy. Hej, ďalšie kolo môžeme. Uh, 5 minút. 5 minút sme. 5 minút a pol. Daj Battleground, please. Kamo, ja to brutálne dobre viem hrať. Battleground je moja obľúbená mapa ináč. Hej, tam sa dobre so snajperkami hrá na tejto mape. Tu, počúvaj, tu som katanou. Počúvaj, hral som proti levelu 28 a 65 a môj typek bol 2 level. Kamo, o nič nevedeli, ja som všetkých vyzabíjal tam. Fakt, ja neviem, čo to boli za nubovia, alebo ja neviem, ty kokos. Už iba jeden toho dáš. Kamo, keby si hral s mojim kamarátom Dominikom, ty on ťa tak rozbije. Ľudia inak prečo nevychádzali videa, teraz sú prázdniny, takže chcem trošku si počilovať, hej, takže toto video už určite vyjde na YouTube. Hej, takže môžeme ísť na to, ja len sa musím trošku... Kámo, jak mám... Počúvaj, ja teraz skúsim snajpnúť skúsim dať katanu niekoho. Yes! Zabil som ho katanou. Kámo, to bol dobrý kill. Ja mám aj túto zbraň, toto je celkom taká tryhard. Kámo, čo? On mi dal bazúkou do hlavy. Či RPGčkom. Daj pozor, bo on je tento level 31 má niekaďo RPGčko a mne sa to veľmi nepáči. Jeden dole. A druhý je hore. Ratatuj, Bober, druhý je hore. Ale tento ma zabil. Som mu chcel dať katanu dole. Hej. A ty si kde teraz, Alex? Na Slovensku? Anglicku? Hopa! Ty kokos, on ma zabije, tento typek. Yes? Zabil som ho. Táto zbraň je celkom dobrá. Kamo, 2 kola, 2 výhry, to je sranda, hejže. Dobre, po ňom. Je po mne. Kde je Alex, kde je? Kamo, ne, on ma zabil. Som mohol katanou dať dole. Ale nevadí. Človek predvídať nemôže. Počkaj, ja dám granátom. Kamo, presne na mňa to buchlo. A mňa to nič neobralo, lebo je to môj granát. Kamo, to je spamer! Kamo, what? Tu je lietajúca zbraň, šlit. Kamo, ale dobre sa levlíme. Počúvaj, Alex, spravíme to tak. Ty mi iba nahituješ typkov a ja ich vyzabíjam, lebo ja chcem mať kľúče na RPGčko. Hej, teraz si šetrím na RPGčko. Nie. Ale zase mám katanu. Tak no, katana je slabšia.
taká to najslabšia. Ale čo by si mi ty odporúčil pre začiatočníkov ako zbraň? Počkaj, idem pozrieť, aké zbranie som. Aha, tá nič. A teraz taký YouTube, že hranie dobré hry, ja si mu dám ban. Ban. Kamu. Aj taký, že Rebus to či každý. Hej, Battleground bude. Bude Battleground. Jo, neboj sa, prosím ťa. Hej, bojíš, lebo si hovoril, že sa bojíš. Ty sa bojíš. Hej, sranda, ty taký pod posteľou. Ja sa bojím. Som debil, ja neviem ani hrať. Kamo, piki pakabu. Pikabu, pomoc. Ale kill sa mi počíta, už mám 5 z 15. Už mám 5 kilov z 15. Pomoc! Ty si zomrel? Ty kokos, keby si ma nevšimol, som ma mohol zabiť. No nič, ja musím hrať len s pištoľou, lebo ja fakt neviem hrať. Ale sú dosť silný level ináč. Sa mi to veľmi nepáči. Čo sa schovávaš? Neskovávaj sa, však my tu žijeme a ty sa len skovávaš. Počkaj, vybavnem na ňo. Kamo, jak nečakal? Ne, trafil ma. Kamo, ale nejak sa mi tie zabitia nepripočítavajú. Kamo, asi to prehráme, lebo nevyzerá to dvakrát na denne. Nevidí nás. Si mŕtvý? Ja som si myslel, že ty si ty. Ja som Elko, ja som myslel, že to si ty. Ty, akú máš veľkú hlavu? Ty kokos. Kamo, no hrajte! Elkovi, Elka. Opa, som dostal 150. Nič, musím si dať na moju pôvodnú. Musím si dať moju pôvodnú zbraň, s ňou dobre budem hrať. Co es? Počkaj, ja chcem katanúť. More. Počkaj, spravím backflip. Počkaj, spravím 3 šeda. Hopa! Tak. Nevypočítaný. Vyhrali sme. Elko, jej! Kamo, ty prečo máš Hello Kitty na skine? Môže mi to vysvetliť? Počkaj, kúpim si luk. Počkaj, idem si kúpiť luk. Kamo, ja som si nestihol kúpiť luk. Ja som ho kúpila presne vtedy začala hra. Ty, ak mi stiahne kľúče a mi ho nedá, tak... Ty, ja neviem, čo zrobím.
Daj Battleground. Kámo, ja som nekúpil tú katanu. Ty si dobrý v hádzaní. Dobre, jeden dole. Kámo, to čo sú za nubikovia? Ja pri mne. Je, zabil som ho katanou. To bol pekný hit ináč. Čo? Hej. Kamo. Počkaj, Alex, nechaj, ja idem horom. Hopa. No nic. Nie po mne. Kamo, keby som mal luk, som ich mohol dať. Počúvaj, jeden typek hral s lukom, ty skoro na všetkých vyzabíjal. A to sme hrali 5v5. Dobre, po ňom. Zabil som jedného typka. Počkaj, musím ho nájsť. Tu je. Počkaj! Kamo! Te nemám rád. Teba. Lebo si mi vyhral typka. Pozor, počkaj. Kamo, ne! Som mohol zbraň zobrať. Nie mi dobre ste zo mňa. Nie mi dobre už. Počkaj, ten je môj, nechaj mi ho. Čo robíš? Nice. Opa! Ty kokos, ja tu lietam. Je po mne. Kamo, typek išiel na mňa RPGčkom. Pomoc! Ľudia, je tu v rici. Však, kamo, ináč ľudia, toto je fakt dobré video, takže toto je mega dobré video, hej, síce trošku menej sme vyrečení, lebo sa sústredíme, hej, ale tak... Čakajte. Promka tam nájdem na nich. Kamo, nečakal! 4... Kamo, 52 vzduchu som mu dal. Ty kokos. Kamo, je to dosť vyrovnané. 4-3. Kamo, dosť dlho už ide toto kolo. Vieš o tom, že iba druhé kolo my teraz hráme? Kamo! Yes, 23 vo vzduchu. Aj, škoda. Ej, RPGčko ma dal dole. Kamo, oni dvaja majú RPGčka. No iš, vyhrali sme. No nič, a teraz už si idem kúpiť fakt ten luk. Hej? Weapons, bow, 15. Ľudia, mám luk! Hej. Už je kúpený, môžeme ísť, poď. 3.
Nice. Kamo, prečo nás to furt canceluje? Kamo, už som mohol používať luk. To je v prdeli toto. To je fakt síce, ale tak nevadí. Dajte trošku ASMR. ASMR robím. Vá! Porádne ASMR. Ľudia. Daj Battleground. Kámo, teraz mám 60 FPS. Dosť? Nie arena. Ja s arenou vôbec neviem hrať. Yes, berem luk. Kámo, kúkaj. Woo! A ja budem s ním strelať. Kámo, ja s ním neviem strelať. Aha, tak sa strelá s ním. Kámo, skoro som. Ja katanu, ja nemám teraz katanu. Ja mám ruky. Ja nemám katanu, ja som sa zabudol dať katanu. Škoda. Kámo, ja som úplne ľavý s tým lukom. Však už mám. Už ich môžem zabíjať. Opa! Kámo, ja neviem vôbec hrať, ja si musím dať toto. Ja si musím dať píšťa, lebo ja neviem hrať s lukom. Kámo, poď, nezdochneš. Len to je to, že oni majú RPGčka. Dobre. A teraz keby takže šmykol sa, otočil sa a bum prask. No, tak 63 FPS, tak nejak sa mi to kolíši. Počkaj, si nabijem luk. Počkaj na mňa, ja ho chcem chytnúť. Kde je? Kam dobrý dostal? Nevadí. Alex, musíš mi typkov nahitovať a ja musím dať kill, lebo 15 ľudí musím ešte 7 krát musím ich zabiť. Tak prosím ťa, ty mi ich iba nahituj a ja už ich zabijem, dobre? Dobre, daj okolo, tak daj, no. Nie 150 rovno do hlavy, hej, ak sa ti podarí. Bo si sa tak... Yes, jeden je mŕtvý. No, to vyhrám na chvíľu. Len ešte sa mi nepáči, že už iba 4 krát môžem zabiť. Jakže ja som noob, hej? Ja sa neviem sústrediť, keď rozprávam. A ešte je lepšie to, že ja som youtuber. Známky youtubera. Keď rozpráva, nevie sa sústrediť. Čo? Nice, dobre. Len musíš mi pomôcť ho zabiť, aby aspoň 10 tam bola. Bude to také uspokojnejšie, vieš, jak. Kamo, ja nerad mierim s tú zbraňu. Ja vypadím. Kamo, som mal utekať, zdrhám. Pomoc, Alexi. Dobre, netrafil sa. Dobre. Kamo, nezabíjaj mi všetkých. Ty mu daj iba 50. Hej, po 50 mu daj.
Dobre, už je po ňom. No už je tam 10, už sa mi to viac páči. Počkaj, koľko stojí nožík? Počkaj, Alex, počkaj. Počkaj, vypni to, lebo ja tu mám to, ty otváram. Poď. Niečo pekné. Ne, to čo je? Charms. Kamo. Why? No ok. Toto je cute. Počkaj. Otváram si toto. Kasínu. Počkaj, ukáž tuto, že čo mi padne. Kamo, blobfish na onu. Počkaj, skúsim nájsť toto. Katana. Charms. Blobfish. Blobfish. Blobafish. Alex, blobafish. Kamo, opening. Tenisová blobta. Ešte toto. Povedať čo dobré. Kamo. No ukáže na ruku, čo mi padne za náručník. Tu už 55? Nič také. No nič ľudia, takže ja idem končiť, dúfam, že sa vám videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, odber zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ, čaute. Woo!